Viete, kedy sa dopustíte trestného činu neodvedenie daní a poistného? Zjednodušene povedané, keď niekomu zrazíte daň alebo odvody, napríklad zamestnancovi zo mzdy, ale namiesto toho, aby ste ich poslali štátu, si ich necháte. Inými slovami, peniaze vyberiete alebo zrazíte, ale ich skutočnému príjemcovi ich neodovzdáte. A to je zásadný rozdiel oproti bežnému nezaplateniu dane. Tu totiž nejde o vaše peniaze, ale o peniaze, ktoré vám zákon len dočasne zveril. Ako advokátka sa s týmto stretávam v praxi pomerne často. Ľudia mi hovoria, že šlo len o krátkodobé riešenie, že mali finančné problémy a rátali s tým, že to neskôr doplatia. Lenže z pohľadu trestného práva už môže byť tento moment rozhodujúci. Práve pri daňových trestných činoch sa hranica zákona prekračuje veľmi nenápadne. Ak si nie ste istí, či ste ešte v bezpečnej zóne, alebo už riskujete trestné stíhanie s trestnou sadzbou až do 10 rokov, je lepšie riešiť to včas, skôr, než sa z administratívneho problému stane trestná vec.